Ahojte všetci, tak dnes vás pozdravujem z Piešťan. Nachádzame sa akurát v hoteli Thermia Palace. Je to naozaj že oáza pokoja. Vybrali sme sa na taký kratší výlet. Nachádza sa tu takýto pekný areál. Dali sme si nejaké kapučínko, kavičku. Je tu veľmi príjemná atmosféra, pohodička. Piešťany sú známe vlastne svojimi kúpeľmi. Viac ako 200-ročná tradícia. Je tu zaujímavá tá voda, ktorá tu vyviera zo zeme z hĺbky 2000 metrov. A taktiež aj sírne bahno, ktoré sa využíva balneoterapiu. Ahojte, tak ideme otestovať teda pajtovku piešťanskú. Tak je to super pijačku. Výborná, na zdravie. Boli sme sa prejsť taktiež aj v meste, je tam naozaj taká turistická dovolenková atmosféra. Sú to naozaj veľmi pekné historické budovy, dá sa tu prejsť po Kolonádovom moste, takže selfiečko s barolama, čo musíte určite mať. Pozdravujem vás z Piešťan, majte pekný deň, ahojte.